Pincelovej pri Banskej Bystrici rieši v týchto dňoch ozajstnú záhadu. Zamestnanci už niekoľkokrát našli ráno na zemi knihy. Tie počas noci záhadne spadli z police. Zachytila to aj kamera namontovaná na stene miestnosti. Že by tajomná energia? Toto sú zábery priamo z múzea MAP pri Banskej Bystrici, tak ako ich zachytila kamera namontovaná v miestnosti predajne. A hoci tá je v noci prázdna, z nepochopiteľnej príčiny v nej samé od seba padajú knihy poukladané na policiach. Na touto záhadou si ľudia v múzeu lámu hlavu už niekoľko týždňov. No samého ma to prekvapilo, lebo kolegovia, keď robili inventúru v predajni nášho múzea, tak našli popadané knihy na zemi. Miestnosť je v prízemí pod úrovňou cesty, budova nestojí pri žiadnej rušnej ceste. Police sú z dreva namontované napevno a aj napriek tomu knihy spadli na zem a nestalo sa to iba jedenkrát. Padli tieto knihy, Piešťany, Nové zámky, Komárno a vždycky pekne po častiach, ako keby niekto takto strčil rukou. Múzeum v Kinceľovej ukrýva rozsiahlu zbierku map z rôznych historických období. Ale každé správne múzeum má mať svojho ducha. To už teraz má aj to naše slovenské múzeum map. V dnešnej časti našej Mystery Show Neviditeľný sme sa vybrali na miesto s jedinečnou históriou a príbehom. Sme v Kincelovej, nedaleko Banskej Bystrici, kde sa nachádza Slovenské múzeum MAP, ktoré je miesto nielen jedinečné a zaujímavé, ale vám zároveň predstavuje bohatú minulosť, ale aj výnimočnú súčasnosť kartografie na území Slovenska. Múzeum MAP ponúka tradičné i moderné postupy a technológie, ktorými sa mapy vytvárajú. Jeho jedinečnosť nespočíva iba v jeho obsahu expozície, ale aj v jeho forme. Bolo založené na princípoch svetového trendu obohacovania zážitkov pre návštevníkov cez interaktivitu, výdobytky špičkových technológií, ale aj moderné princípy vzdelávania. Toto múzeum je jediným na Slovensku, kde sa môžete stretnúť s tzv. Pieskovým modulom krajiny s rozšírenou realitou. Využíva sa na to podobný princíp, na akom je zostavená aj naša SLS kamera, ktorá nám zobrazuje postavy entít, ktoré voľným okom vidieť nedokážeme. Vzhľadom na bohatú históriu múzea sme boli pozvaní na toto miesto, aby sme prešetrili bizárny prípad padania kníh z políc, ktorých si nevedia vysvetliť zamestnanci múzea a sám riaditeľ tiež nie. Ako sa vraví, že každé múzeum má svojho ducha, tak ani toto nie je výnimkou. Nadviazali sme kontakt s duchmi tak inteligentnými, že sme hrdí, že sme tu mohli stráviť celú noc. Vítajte v múzeu MAP. Milan, povedz nám stručne nejaký krátky príbeh o tvojom múzeu. Čím sa zaoberá múzeum MAP? No, začalo to skôr mojim podnikaním, vlastne vydavateľstvo. Sú to jednak ručne maľované mapy, ktoré robíme od roku 2003. A pred 4 rokmi sme zobrali pod seba aj vydavateľstvo VKU Harmanec, ktoré vydáva známe turistické mapy a atlasy. Tým sme sa stali najväčším vydavateľom map na Slovensku. Spolu s inými artefaktmi z bývalých priestorov VKU Harmanec sme sem doniesli množstvo historických predmetov súvisiacich s výrobou map. Už po pár sekundách spoločného rozhovoru medzi mnou a Milanom sa v miestnosti objavilo aj zo pár orbov, ktoré si len tak bez hlavou lietali z jedného do druhého. Že by duchovia múzea zisťovali, kto sme? No a čo s tým? Tak sme sa rozhodli, že urobíme taký nejaký krok smerom k verejnosti, aby sme im priblížili, ako vznikajú mapy. Dobre, Milan, tak ďakujem ti teda za informácie a drž nám palce a uvidíme, čo to dneska večer chytí. Držím vám palce a prídem vás ešte možno v noci pozrieť. Super, takže buď zamkneš nás tu dneska a budeme tu zabezpečení, nedostaneme sa von, hej? Takže vážení, dnešná noc bude následovná. Majiteľ múzea nám povedal, že budeme zavretí celú noc,
takže celonočný lockdown, von sa nedostaneme, dvere budú zamknuté, je tu senzor na pohyb, sú tu kamery, takisto sme tu zabezpečení, čiže všetko bude spravené tak, aby sme sa ani my von nedostali. Čiže tento lockdown celonočný bude špeciálny, pretože bude dostatok času na to, aby sme niečo zachytili, dostatok času na to, aby sme nadviazali nejaký kontakt s niekým, s niečím. A presne za mnou vidíte tú poličku, kde sa stalo práve to, kvôli čomu sme tu.